Ahoj, vítáme vás u dalšího podcastu. Dneska vás klasicky zdraví úderná dvojice Velko a Práža. Čauko. Ahoj. No a protože jedeme o Liverpoolu, tak tady máme i hosta z táboru fanoušku Liverpoolu, je Braňo. Zdravíme, ahoj. Čau tě. A je to historický moment, protože poprvé jdem tři lidi na kameru. Tak doufám, že to bude fungovat. A Velko, můžeš představit témy, který dneska pojedeme? Tak dneska by to nemalo byť extrémne dlhé, mali by sme ísť hlavne teda o nákupoch a predajoch Liverpoolu, čiže Jota, budeme trošku zarypeme asi do toho Wernera, máme Tiaga, pozrieme sa na to, či by ešte niekoho Liverpool mohol kúpiť, mal kúpiť, či sa niekto vlastne rieši, kto odišiel, kto by mohol odísť. Čiže fakt hlavne pôjdeme tie nákupy a uvidíme, kam sa dostaneme. Viete, že my tak zvykneme stále niekde zablúdiť ešte, takže, ale toto je nejaký hrubý nástrel. Takže začneme teda nákupmi. Do Liverpoolu zatiaľ prišiel Diogo Jota z Wolves za 45 miliónov zhruba. Potom prišiel Thiago, Konstantino z Tsimikas. No a to sú vlastne všetky nákupy Liverpoolu. No a odišiel zatiaľ Lovren, Lalana zadarmo a Ejaria. Snad som to dobre vyslovil. Takže Liverpool nakúpil za 87 miliónov, predal za 15. Braňo, ako si takal spokojný s príchodmi hlavne? Jota, Thiago? Tak všetky tri príchody sú z mojej strany výborné, pretože sme potrebovali posilniť ľavého beka alebo robiť backup Robertsonovi na ľavom bekovi, čiže ten Tsimikas kvitujem, že výborný nákup pre nás. A samozrejme ďalší nákup Thiago Alcantara, to je world class hráč, čiže tam nie je o čom, to bude obrovská posiela pre nás po zálohy. A takisto už nejaký čas voláme potom, aby sa posilnila aj tá naša útočná fáza, kde tam máme tých troch skvelých hráčov, ale žiadny backup, čiže aj Diogo Jota je, myslím, že logický nákup a určite bude posilou, takže začal som veľmi spokojný, ale ešte očakávam minimálne jeden príchod. Mm-hmm. Toho Tsimika sa už si mal, neviem teraz, či nastúpil už za Liverpool v nejakom zápase alebo v príprave aspoň? Nastúpil v príprave na jeden zápas, potom bol hrať za repre a tam dostal koronu, vírus, čiže mal tam nejakú pauzu v tréningoch a v týchto zatiaľ zápasoch ligovi nenastúpil, ale myslím, že zajtra, dneska je streda, no, tak zajtra hráme s Lincolnom ligový pohár, čiže tam očakávam, že ho uvidíme prvýkrát v súťažnom zápase. Čiže zatiaľ asi veľká neznáma, ako aj pre nás, tak aj zatiaľ aj pre vás a všetkých fanúšikov Liverpoolu. Tak zatiaľ sme ho sledovali iba v nejakých videozostrihoch, ale naživo sme ho v podstate hrať nevideli, takže uvidíme. Každopádne je to ľavý back, to sme vlastne potrebovali. Luky, v skratke, príchody Jotu, Tiaga? Jenom doplním, že ten příchod levýho beka dává naprostý smysl. Robertson tam neměl konkurenci a prakticky jediný, kdo tam zaskakoval, tak byl Milner. A takže za mě v první řadě velice dobrý přestup, že tam někdo přišel. Hodnotit toho levýho beka ještě úplně nemůžu, protože hrát jsem ho neviděl, takže to nechci úplně hodnotit. Ale nebyl drahej a zároveň je to hráč na post, který Liverpool potřeboval. A co se týče Tiaga a Jotu, si se ptal? Jo. Tak Tiago je rozdílový hráč, podle mě typologicky fotbalista, který ho Liverpool potřeboval. A je to právě ten hráč, který dokáže otevřít tu uzavřenou obranu. To znamená, spoustu týmů proti Liverpoolu bránili, zatáhli se do hlubokého bloku a Liverpool s tím měl občas problémy. A potom takhle, některé týmy, ty inteligentnější, zavřou křídelní prostory, to znamená to, kde je Liverpool nejsilnější, ať už to je zleva Robertson, Mané, nebo zprava Arnold, Salah. A v momentě, kdy zavřou ty křídelní prostory, tak Liverpool se složitě dostává do těch šancí, nebo a ještě jsou v hlubokém bloku. Tak Liverpool se potom složitě dostává do těch šancí, což právě Thiago, neříkám, že on sám tenhle problém vyřeší, že každý zápas dá 4 asistence a 8 gólů, ale určitě pomůže přechodové fázi, zrychlí celkový přechod do útoku a podle mě pomůže
častěji otevřít tu obranu v těch situacích, kdy soupeř bude zatažený před vlastním vápnem. Takže přestup Tiago pro mě hodně, hodně důležitý. A k Jotovi se asi ještě dostaneme, nebo chceš takhle hodnotit oba najednou? Můžeme ostat při tom Tiagovi. Mě zaujala myšlenka, že podle teba zrychlí prechodovou fázu. Nie je právě Tiago ten hráč, který to v Bayerne častokrát právě že brzdil? Protože rád sa hraje s loptou, rádiu podrží, otočí sa s ňou, pozrie sa doľava, doprava. Vieš, ako to myslím? Jo, chápu. Hele, ono, když sa na to podíváš procentuálne, tak ti asi nezrychlí tu hru, ale ono jde o to, že on ji dokáže zrychlit v ten správný moment. To znamená, ono, když se díváš na Tiaga, tak ono ti připadá, že tu hru zpomaluje, že třikrát si tady narazí, nahraje si na 2 metry, na 3 metry. Jo, a tohle je Tiago, jenomže on to dělá kvůli tomu, že tam není v ten moment vhodný prostor, aby tu kolmou průnikovou přihrávku mohl dát. A to nemusí být nutně úplně finální přihrávka, ale ona úplně stačí, aby dal předfinální na Firmina nebo na jednoho z těch krajů. Jo, a tak spíš, ne že by pravidelně zrychloval, že každá přihrávka od něj jde dopředu a okamžitě jde na útočníky a prakticky se po jeho přihrávce hned zakončuje, ale Tiago určitě bude kombinovat uprostřed hřiště a na oko to může vypadat, že tu hru zpomaluje, ale on ji dokáže zrychlit v ten moment, kdy to soupeř úplně nečeká a je ta obrana víc otevřená, což je Tiagovo největší síla. Takže z toho tímhle způsobem jsem myslel, že tu hru dokáže zrychlit, ale v ten správný moment. Já ještě doplním, že Tiago nastoupil. Tiež som bol toho názoru ako ty, Vilko, že Tiago to hru trošku spomaluje a hraje do šírky alebo dozadu viac. Ale teraz nastúpil proti Chelsea prvýkrát za Liverpool na druhý polčas. A ja som bol prekvapený, že koľko prienikových prihrávok rozdal. Alebo sa aspoň o nich pokúsil. Urobil tam nejaké 2-3 chyby, z ktorých boli protiútoky, ale hral veľmi priamočiaro a hral veľmi dopredu, čo som bol tiež veľmi príjemne prekvapený, lebo tiež som čakal skôr hru do šírky alebo do strany alebo dozadu viac. Čiže Praža na tomto roce. Mňa v tom zápase prekvapilo nasadenie Tiaga zvlášť na pozíciu šestky miesto, on šiel vlastne hore miesto Hendersona a išiel na tú pozíciu šestky. Bráňo, je to podľa teba post, kde si myslíš, že bude Tiago nastupovať, že bude úplne ten akože najviac stiahnutý hráč pomedzi tých troch záložníkov? Nebolo by práve lepšie ho dať trošku viac dopredu, ale ako to vidíš ty z jeho pozíciou? Ja si myslím, že v Bayerne sa hra, oni hrajú na dve šestky. Čiže je to jeho prirodzená pozícia, ale ja si skôr myslím, že u nás bude hrať vyššie, lebo aj tá, teraz čo hral proti Chelsea na pozícii šestky, to bola vynútená výmena za Hendersona, ktorý bol zranený, tak musel ísť dole, takže nastúpil na jeho post. Aha. Ale väčšinou nám tam hraje Fabinho, ktorý v tomto zápase musel hrať stopera. Čiže ja si myslím, že skôr na šestke u nás bude nastupovať Henderson, Fabinho, a Tiago by malo byť trošku vyššie. Skôr ho vidím niekde na pozícii Giniho Wijnalduma. Na Wijnaldumovej pozícii práve preto, že sa hovorí o jeho odchode? Mne to príde typologicky dosť podobný hráč, dobrý v súbojoch, s dobrou nahrávkou, s výbornou kondíciou. A skôr ho fakt, ja vidím ho na tejto pozícii Giniho Wijnalduma ako na šestke. Lebo na šestke máme Hendersona, Fabinha. Skôr si myslím, že aj to, čo hovoril Práža, že my potrebujeme hráča, ktorý odomýka tie obrany, keď hrajú zatiahnuto. A myslím, že Tiago je presne ten typ, ktorý nám v tomto pomôže, že bude hrať pred tou šestkou, bude hrať takého centrálneho strednopoliara. Neviem, Braňo, ako ty sleduješ, respektíve nesleduješ prestupy a prestupové špekulácie. Každopádne prestup Tiaga sa akože minimálne v médiách dosť dlho naťahoval. Tam sa údajne akože Bayern doťahoval s Liverpoolom o nejakých 5 miliónov eur. Vieš za mňa ako približiť situáciu, pretože keď sa pozrieš na Tiaga, tak 5 miliónov eur hore dole asi v tejto situácii. Alebo ako... Můžu jenom ještě, já jsem nevěděl, kam teďka budeš směřovat, tak já jenom se ještě vrátím k tomu, co říkal Braňo, nebo Velko, ty s tím souhlasíš, s tou pozicí Tiaga a to, co říkal Braňo? Za koho myslíš pozici? Jenom potom dostaneme se k té části, ale šlo mi spíš, že ty bys taky hrál na šestce primárně Fabinha, případně Hendersona. A nebo jak bys viděl ty vlastně pozici Tiaga? Víš, aby jsme od tohohle úplně neodešli. Nebo já tam ještě držím jako jednu myšlenku, ale zajímá mě i tvůj názor. Já bych hrál na šestce určitě Fabinha. A to, že hrál vlastně Fabinho stopera, tak bych bral jako fakt krajné řešení. A ani bych se tím nějak nepozastavil, kdyby Liverpool ještě přivedl stopera. Čiže ja by som dal Fabinho,
Thiago a někdo. Jo, a v momentě, kdyby nehrál Fabinho, tak koho bys hrál na šestce? Kdyby nemohl hrát kvůli nějakému důvodu, to je jedno Asi kvůli jakému. Henda by som tam hodil. Hrál bys tam Henda, jo. No to je právě to, k čemu já jsem se chtěl vrátit, že já jsem právě i mě zajímal tvůj názor. Já osobně, takhle, Fabinho pro mě jednoznačně číslo Určitě, jedna na postu zhodněme se. Na šestce, tam je to jasný. A v tom případě Thiago na pozici Wijnalduma a vedle něj Hendo. Tak. Ale v momentě, kdyby nemohl hrát Fabinho, tak za mě by hrál určitě šestku Thiago. Nedával by si tam právě, Henda? Já bych třeba... Ne, určitě ne, za mě tam Hendu v potenciál se tam extrémně zabíjí. On není dobrý Hendo na míči. A prostě největší síla Hendersona je v běhání. Je v tom, že je silný v osobních soubojích, ale je to primárně box-to-box záložník. A potřebuješ u něj, aby běhal, běhal, běhal a dostával se do těch soubojů. A on podle mě musí hrát na té osmičce. Za mě Hendo, když jde na šestku, tak je o půlku slabší. Zatímco Thiago nebude tam zas až takový rozdíl, protože Thiago není typ hráče, který se ti tlačí do zakončení. A ve finále, jestli hraje na šestce nebo na osmičce, je tak plus minus jako za mě jedno. A určitě já bych právě, kdyby nemohl hrát Fabinho, tak bych tam preferoval Thiaga. A zároveň v situacích, kdy Liverpool bude potřebovat dotahovat výsledek, tak bych taky hrál Thiaga na šestce, klidně i bych i Fabinho poslal dolů nebo na stopera, to už je jedno. Ale víš, že v situacích, kdy třeba bude Liverpool dotahovat a bude tam chtít, nevím, změnit třeba rozestavení na 4-2-3-1 a nebo klidně 4-3-3, ale bude tam hrát to, třeba Keita a Hendo, tak bych stáhl toho Thiaga, který by byl z té hlubší jakoby, pozice. V momentě, kdy Liverpool bude potřebovat útočit. A nebo potom, když Fabinho jako bude pryč. Dává to smysl, čo hovoríš. A já si myslím, že Klopp to bude super od supera nejako rotovať podľa toho, či budeme hrať ofenzívnejší alebo defenzívnejší futbal. Tak bude sa rozhodovať, či v prípade neúčasti Fabinha, či bude hrať Hendo alebo Alcantara. A druhá vec je, že nás čaká akože hodne zápasov, si myslím, v tejto sezóne, čiže tam sa to bude rotovať na tej šestke. Hlavne tam ide o ten point, že ak bude hrať vyslovne na tej šestke a že bude chodiť až k stopérom, či reálne nejako pomôže tú obranu otvoriť. Ja si myslím, že jo, pretože... On dokáže dát tu průnikovou přihrávku a to nemusí být konkrétně právě ta finální, ale já bych to přirovnal trochu k tomu, jak jsme viděli hrát Paredese, samozřejmě Thiago je o několik levelů výš jak Paredes a víš, tuším, že to bylo v semifinále. Jo. Tak on sice hrál na osmičce, ale při rozehrávce se stejně stahoval na pozici šestky a dával jenom ty průnikové přihrávky vlastně mezi linii a tam už si zbíhal Neymar, což v tomhle případě by mohl být Salah nebo Mané. Víš, takže z tohohle pohledu jakoby, a primárně myšlo o ten, i o ten potenciál, nebo ne primárně, ale stejně tak myšlo i o ten potenciál Henda, který na té šestce bych ho tam úplně nedával. To já bych tam radši hrál třeba Wijnalduma i na té šestce, nebo Milnera. Nějako všetci traja už rátame asi, keď hovoríme tie variácie v tej zálohe, asi s odchodom Wijnalduma. Braňo, ako to vidíš ty vlastně s Wijnaldumom, respektíve je ten jeho odchod na spadnutie, alebo ešte je tam šance, že vlastne ostane? Tak je to ťažko nejak predpovedať, pretože Liverpool je posledných rokov známy tým, že si drží tieto informácie dosť v utajení, v tajnosti. Keď sa už začalo hovoriť, že máme toho Thiaga Alcantaru na lane, tak bolo dosť nejakých šumov mediálnych, že by malo Gini odísť. Ale momentálne to utichlo a aj sám Klopp sa vyjadril, že bol by veľmi rád, keby Gini ostal v kadri, aj keď mu končí o rok zmluva. Takže by si ho veľmi rád nechal. Ale viete, ako to je dnes, že to sa môže upiecť v priebehu 2-3 dní a Gini odjde do Barcelony. Ja skôr si myslím, že bude tendencia ho predať a nejako ešte speňažiť, pretože jednak sme kúpili rovnaké plus minus rovnako alebo lepšieho hráča do zálohy, aj rovnako vekovo. A máme tam pretlak hráčov momentálne v tej zálohe kvalitných, a či sa tlačia aj z juniorky nejakí dobrí hráči, čiže ja si myslím, že Liverpool sa ho bude snažiť predať. Otázka je, či ho tá Barcelona bude chcieť kúpiť a za aké peniaze. Inak, myslíš si, že je šance, že by ešte podepsal novú smlouvu? Ja si myslím, že už sa to naťahuje
myslím, že od januára sa o tom hovorí a stále tú zmluvu nepodpísal. Čiže si myslím, že už to prešlo tou hranicou, kedy by tú zmluvu podpísal. Ja si myslím, že už zmluvu nepodpíše a buď počka do leta a odíde zadarmo preč, ako 30-ročný hráč, alebo ešte sa ho pokusia Liverpoolčania speňažiť a predajú už teraz. Okay. Ja si myslím tiež, že odíde proste speňažiť a možno tá ambícia ísť za Kumánom do Barcelony, zahrať si s Messim, asi tam bude možno aj tá túžba. S Liverpoolom dokázal, poviem to, že všetko. Každopádne ja som nejako načrtol, práve ešte niečo k tomu, Tiagovi by si chcel? Alebo môžem načrtnúť tú... Okay. Ne, môžeš. Tak, môžeš. Ako som už načrtol, keď ma práve ešte predtým ako prerušil, tak ten prestup Tiaga sa naťahoval už vlastne od konca finále Ligy majstrov, čiže nejaký ten mesiac určite, možno aj dva. V médiách sa často riešilo, že Liverpool sa doťahuje s Bayernom o 5 miliónov. Braňo, ako si vnímal ty celú tú situáciu, tú finančnú stránku tohto prestupu, že sa tam fakt doťahovali na možno smiešných peniazoch Liverpool s Bayernom? Vieš čo, ja si myslím, že sa nedoťahovali o nejakých 5 miliónov alebo o nejakých peniazoch. Tam myslím, že tá suma bola od začiatku jasná. Hovorilo sa, že to je 27 miliónov libier, čiže cca 30 miliónov, niečo cez 30 miliónov eur. Tam išlo skôr o to, že naši v momentálnej situácii, keď nemajú príjmy z lístkov a možno z predaja dresov, potrebujú stlačiť tie výdavky čo najnižšie. A išlo tam vlastne o tú štruktúru toho obchodu, čiže aby nezaplatili náraz na začiatku veľa a potom v splátkach menej. Náš manažer, čo sa týka prestupov, Edwards, už to dokázal niekoľkokrát aj pri Jotovi, to sa ešte budeme baviť, ale aj teraz pri Thiagovi Alcantorovi dokázal v podstate nemožné, že tú sumu rozložil na, on má 5-ročný kontrakt, čiže vlastne každých 5 rokov Liverpool zaplatí nejakých 6-7 miliónov eur. Čiže vlastne tam išlo o tú štruktúru platieb. Ani neskôr by som povedal o sumu, lebo tá suma bola začiatku jasná, ale skôr o tú štruktúru, ako sa vyplatí ten jeho, tá jeho prestupová čiastka. OK, zaujímavá informácia. Pretože ja tak liverpoolské stránky tak sledoval som a stále tam chodili tie správy, že Liverpool nechce toľko, chcú menej, že dokonca som aj postrel raz správu, že Liverpool bude čakať do posledného týždňa prestupáku, aby trošku ten Bayern dali potlak, pretože aj Bayern sa Tiaga chcel zbaviť, pretože inak by im odišiel zadarmo, je im tam, nechcem povedať, že zbytočný, ale aj oni ho chcú spekať, čiže čítal som aj také správy, že Liverpool ich bude chcieť dostať trošku pod tlak, že budú ich naťahovať, nakoniec Bayern povolí na menšiu čiastku. Ale to s tou štruktúrou, to som popravde nezachytil, takže skvelé info. Luky, čo sa týka tej sumy, 30 miliónov za Tiaga s ročným kontraktom vo veku 29 rokov, si s tým spoko, alebo je to podľa teba hodne peňazí? Naprosto spokojený, Tiago je top hráč, rozdílový hráč a 30 milionů je hodně peněz, ale když se budeme dneska bavit, tak Tiago patří fakt k nejlepším hráčům na svém postu a stačí se podívat, jaký vliv měl na Bayern v Lize mistrů, mimochodem, který tu Ligu mistrů i vyhrál, že jo, takže top hráč a kdyby neměl roční kontrakt, tak v životě se o takovýhle ceně nemůžeme vůbec ani bavit. To by nikoho ani nenapadlo, že by Tiago šel za 30 mega, kdyby měl kontrakt na 2 a víc let. Jo. A ještě bych tomu doplnil, že to, co říkal Braňo, to je z Liverpoolu extrémně chytrý, nebo výborná práce managementu Liverpoolu, že rozdělili ty platby do budoucna. On někdo si může říct, OK, zadlužou se do budoucna, ale na druhou stranu, teď nikdo neví, co bude rok, dva, tři, třeba. Víš, skrz tu koronu, ale do budoucna je jasný, že se to nějakým způsobem vyřeší. Ale buď to vyřeší, už ní umře, nic jiného se stát nemůže. Víš co? Jo. Takže za mě jako výborný ze strany Liverpoolu, že to dokážou tímhle způsobem ten problém v úzovkách oddálit, ale za mě to není oddálení, ale vyřešení toho problému v tomhle případě, že v momentě, kdy se najde vakcína, je hotovo, může se zpátky na stadion a je to v klidu. OK, tak Tiaga nějako uzavřeme, prejdeme teraz na ten najnovší prestup. Diego Jota z Wolves za 44 milionů ukazuje Transfermarkt. Prvýkrát, keď sa ten prestup akože nejako oznámil, že už je to skoro ofiko a tak, povedal som si wow, že super. A potom mi v hlave prebehla taká správa, že Werner šiel do Chelsea, zdajme tomu 55, alebo koľko to bolo. Že možno takú trošku zvláštne rozhodnutie, že uprednostniť
Žotu pred Wernerom, to mi akože prvé prebehlo hlavou. Braňo, ako to vlastne bolo s Wernerom a prečo Žota áno a Werner nie, keď sa bavíme možno fakt o nejakom zlomku tých peňazí? Či išlo tam opäť o tú štruktúru tej platby? Ja si myslím, že tam bolo asi viac dôvodov, prečo ten Werner nakoniec neskončil v tom Liverpoole. Prvý dôvod bol určite tá štruktúra tej platby, že tam bola výkupka tuším 50 miliónov eur, to tá bola jasná. A Lipsko sa určite nechcelo baviť, tak ako som nebavilo s nami pred 2 rokmi pri predaji Kejtu, že o nejakých peniazoch chceli to vyplatiť hneď, čo sa aj stalo. Tak si myslím, že prvý dôvod bol ten, že chceli tú platbu vyplatiť vo veľkej časti hneď, s čím naši určite nesúhlasili, chceli to tiež štrukturovať, podobne ako pri Alcantarovi. To bol prvý dôvod. Druhý dôvod bol podľa mňa aj jeho vysoký plat, rádovo okolo 200 tisíc liber týždenne. A tretí dôvod bol podľa mňa, on chcel garantovať nejakú minutáž zápasovú, čo mu pri trojlistku Mane, Firmino, Salah garantovať nikto nemohol. Čiže to bol asi plne tretí dôvod, pre ktorý ten Werner neprišiel. Mm-hmm. Pretože za mňa, ja nechcem tomu nejako veriť, aby Werner išiel radšej do Chelsea ako do Liverpoolu. Ja osobne, fakt sa mi tomu nechce veriť. Luky, myslíš si, že Werner by radšej uprednostnil Chelsea pred Liverpoolom? Já si myslím, že Braňo to vystihl úplně dokonale. Prakticky měl jsem připravený přesně úplně to stejný, všechny body stejný, takže ten point takhle. Pokud chceš přímo odpovědět na tu otázku, tak odpověď je ano, Werner upřednostnil Chelsea, protože Chelsea mu zaručila tu minutáž. Ale realita je taková, že samozřejmě by šel mnohem radši do Liverpoolu v momentě, kdyby měl ale nějakou větší jistotu, ale vybral si takhle, z mýho pohledu být Wernerem, tak bych si stejně vybral Liverpool, protože on by se tam stejně do toho základu dostal. Ne hned, měl by s tím podle mě půl roku, možná rok problém, ale i tak by hrál extrémně hodně, protože by hrál skoro každý zápas i když z lavičky a ty hráči by se rotovali, ale nebyl by úplně třeba volba číslo jedna, ale věřím, že od začátku té další sezóny už by byl 100% volba číslo jedna. Takže z mýho pohledu to Werner možná neudělal úplně nejlíp. Na druhou stranu, jestli ho vůbec Liverpool právě chtěl, když se na tyhle všechny věci podíváme, tak mně příchod Žoty dává větší smysl než příchod Wernera. Já osobně bych si vybral stejně jako Liverpool, bych upřednostnil. Pokud se podíváme na všechny ty důvody, který Braňo už vyjmenoval, tak mě dává příchod Žoty i s koncepcí a dlouhodobou koncepcí Liverpoolu větší smysl než příchod Wernera, přestože to na první pohled je vlastně úplná blbost. Ale když se na to podíváme, což asi ještě tady víc rozeberem, když se na to podíváme víc do hloubky, tak pro mě je Žota lepší varianta. Je pro tebe lepšou variantou, aj keď si to pověz z toho hlediska, že samozřejmě nechcem jako strašit fanoušikou Liverpoolu, ale přece víme, Mane nějaký 28, Salah 28 a že Žota tu kvalitu práve toho Maného, Firmina alebo Salaha nikdy nedosiahne a že práve Werner by mohol byť nejakou dlhodobou náhradou? Hele, to je dosť možný, ale otázka je, jestli Žota niekdy vôbec bude úplne, nebo bude na Žotu ten tlak, aby byl druhej Mané nebo druhý Salah. Ja to beru z toho pohledu, že v momente, kdy možná spekulujeme, po příští sezóne odejde jeden z dvojice Salah Mané, tak za mne přijde jiná star. A bude to hráč do základu, to znamená přímá náhrada za jednoho z nich. Takže já příchod Žoty pořád beru jako toho extrémně, extrémně klíčového hráče, ale jenom prvního náhradníka na všechny tři posty. Ale ne jako hráče, který by měl v budoucnu. Samozřejmě může se to stát. Může se stát, že Žota vyletí a tak extrémně se zlepší. Jako Mané taky nepřicházel jako superstar. Salah také nepřicházel jako superstar. Takže se klidně může stát, že Žota tak extrémně mu ten systém sedne, že vyletí a za ten rok nebo za 2 roky nahradí jednoho z dvojice Salah Mané a bude přicházet někdo jiný jako náhrada za Salaha Maného, ale bude to náhradník a Žota bude to číslo jedna. To se klidně jako může stát. Ale na druhou stranu já furt počítám s tou variantou, že Žota bude i po odchodu Maného nebo Salaha tou volbou jako číslo dva, to znamená náhradník jak doleva, tak doprava a jednoho z těch ofenzivních S, případně i Firmina, nahradí někdo jiný, ale bude to jako přímá náhrada do základu. A bych se na to pozeral z toho pohledu, vie, že už pojďme si úplně, Werner je vynikající, unikátní futbalista a možno si ho nechat ujít je trošičku škoda,
zvlášť ak na rok možno budeme hľadať náhradu a tá suma bude opäť ďaleko, ďaleko vyššia, lebo povedzme si úprimne, 50 alebo 60 za Wernera, to je proste luxusná cena. Kdežto na rok bude možno nejaký futbalista, nechce menovať, ale tá suma bude ďaleko, ďaleko vyššia. S tým, že Wernera by si vlastne už za ten rok nejako vedel naučiť ten systém a vtrepať ho do zostavy. Jo. Jako já s tím souhlasím. Na druhou stranu Werner by patřil, prostě je důležitý se podívat na to, jak Liverpool, celkově na tu filozofii Liverpoolu, protože Werner by byl podle mě v top 3, no 100% v top 5, ale podle mě v top 3 nejlíp placených hráčích Liverpoolu, ale byl by to náhradník, minimálně první půl rok, což pro tu kabinu a celkově pro ten, i pro tu takovou klubovou filozofii, kterou se tam Klopp nesnaží zavést, ale už ji zaved, tak by to podle mě nebylo úplně správný. On a hlavně jemu, ani podle mě on by nebyl úplně spokojený s tou pozicí náhradníka, takže tam je víc faktorů. Další věc je to finanční hledisko. Já preruším to finanční hledisko a tam zdá. Dneska mi vyšlo video právě o těch financiách Liverpoolu, že proč vlastně nakupují tak, jako nakupují a jim mzdy šly za posledné 3 sezóny hore o 144% a aktuálně jsou... Okay. Neviem, štvrtý, majú štvrtú najväčšie mzdy v celej top 6. Zdá sa mi, presne neviem číslo, ale proste za 3 roky šli s platom o 144% nahor. To sú tie nákupy práve Alissona, nová zmluva pre Trenta a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je taká zaujímavosť. Yeah. Braňo, ak nezoberieme v úvahu peniaze a tak, bral by si radšej Wernera alebo Žotu? Neberme fakt peniaze, ale proste iba kvalitu hrácku. Samozrejme, asi by som siahol skôr po Wernerovi. Aj teraz, keď sme hrali s nimi ligový zápas v Chelsea, tak ukázal, že to je extrémne kvalitný hráč. Ako jediný v podstate z toho týmu Chelsea sa mi veľmi, veľmi páčil. Čiže určite by som siahol skôr po Wernerovi, ale boli tam zrejme nejaké dôvody, pre ktoré sa rozhodol Liverpool, že ho nezoberie. Asi jak ste spomínali, hlavne tie platové podmienky a možno tá minúta hrala veľkú rolu. A čo týka toho Žotu, tak to bolo pre všetkých fanúšikov podľa mňa obrovské prekvapenie. Ako blesk z čistého neba to prišlo, nikto to nečakal, že kúpime práve toho hráča. Lebo skôr sa hovorilo o, dajme tomu, Sárovi z Watfordu, alebo dokonca sa hovorilo, že, a to bolo aj potvrdené, že Liverpool požiadal niekedy v júni Barcelonu hosťovačku pre Osmana Dembeleho. A nakoniec prišiel Žota z Wolverhamptonu, nikto to nečakal, ale keď sme si toho hráča potom postupne naštudovali, pozerali si jeho nejaké zostrihy, jeho štatistiky, tak si myslím, že Žota bude sedieť v Liverpoole presne do systému. Je to veľmi rýchly, veľmi silný v osobných súbojoch s výbornou strelou, je aj dosť gólový a má veľmi dobré štatistiky, keď nastúpi z lavičky, keď nehrá v základnej zostave. Čiže to je presne to, čo Klopp potreboval, že doplniť trojlistok s rýchlým, strelecky potentným hráčom a myslím, že Jota je mladý hráč, má 23 rokov a takisto nemá nejaké extrémne platové požiadavky, čiže presne sadol do systému, ktorý Liverpool razí pri prestupu aj pri hre. Čiže podľa mňa ďalší logický prestup a znova tiež tam musím podotknúť, že tam Edwards vyjednal presne to isté, čo pri Alcantarovi, čiže je tam ten prestup je tiež štrukturovaný, že on má 5-ročný deal, je to vlastne a každý rok dostane Wolverhampton okolo 8-9 miliónov eur. Mm. Čiže tiež sa tam nevyplácala nejaká veľká suma hneď. Keď tak zoberieš, keď spočítaš, že za Alcantaru sme dali, myslím, že 6 miliónov eur, za Žotu 9, čiže za 15 miliónov sme mali dvoch, si myslím, že jedného world class hráča a druhého veľmi dobrého hráča, tak keď to problém, že za Wernera by sme museli zaplatiť rovno 50, tak asi uprednostnil Liverpool tento spôsob nákupu, ktorý uprednostnil a nekúpil toho Wernera za 50. Mm-hmm. A pritom by sedel na lavičke zrejme väčšinu času. Teraz načítam trošku pozíciu Firmina, ten je asi pod najväčším tlakom spomedzi všetkých tých hráčov tej ofenzívnej trojice, či už Mane, Salah, majú určite stabilnejšie miesto v týme, ako práve Firmino. Luky, je tam podľa teba šanca, že Žota prevezme práve jeho miesto? Vieme, že nastupoval na pozícii útočníka v dvojčlennom útoku s Jiménezom, ale hodí sa aj práve miesto toho Firmina, ktorý fakt je pod najväčším tlakom proste fanúšikov a
asi najviac špekuluje, že on bude prvý ten, ktorý by mohol z tejto trojice sedieť na lavičke náhradníkov. Jo. Hele, určitě je to možnost a Jota by dokázal zahrát na té falešní devítce. Věřím tomu. Jako takhle, on ještě, jak říkal Braňo, tak on dokonale, je to přesně ten typ hráče, který Liverpool jako potřebuje, že on typologicky se tam naprosto hodí. Třeba Sar, podle mě sem vůbec nehodí jako do Liverpoolu. To je, není vůbec třeba tak silný v kombinaci, jako je Jota. A celkově do toho systému, který Liverpool hraje, tak je za mě mnohem, mnohem lepší Jota, mnohem více tam hodí. Je to prostě komplexnější fotbalista. A za mě dokázal by zahrát i na té falešné devítce, ale spíš si myslím, že kdyby Firmino se měl posadit, tak bych si asi spíš tipnul, že do útoku půjde Salah. A pak už záleží, jak se to promíchá, jestli Mané vpravo, nebo vlevo a podle toho Jota by se, buď Jota zprava, Mané zleva, nebo Mané zprava, Jota zleva. Jako těch variant je tam spoustu, anebo úplně taková ta třetí varianta by mohla být, když se podíváme na United, tak ten styl, kdy Rashford, Martial a Greenwood si tam mění hodně ty pozice, tak i takovýmhle způsobem by to mohlo být potom v Liverpoolu víc, jakoby, že kdyby tam byla trojice Mané, Salah, Jota, tak by si ty pozice měnily víc. Ale osobně moc neočekávám, že by Firmino ztratil svoji pozici v základu, já si myslím, že si ji udrží, nebo to je takový můj osobní typ, že si tu pozici v základu udrží, protože pro ten systém Liverpoolu a pro Kloppa je pořád hodně důležitý, i když těch gólů nedává tolik, kolik by měl. Já jsem právě čítal taky, asi dneska, ale možná taky komentár, že asi by už trebalo prestať brániť Firmina tou vetou, že je kľúčový pre náš systém. A trošku som sa na to zamyslel a práve preto som to aj spomenul, že stále, čo týka Firmina, hovorí sa, že je kľúčový pre náš systém, hej, že falošná deviatka tak vytvára priestor pre toho a pre toho, ale že už by to asi trebalo trošku prestať používať a dať tam možno priestor inému hráčovi, možno to trošku upraviť. Braňo, ako sa pozeráš ty práve na tú pozíciu Firmina, že nie je tá výhovorka typu, že je kľúčový pre nás systém už trošku taká, že moc? Tak ja si stále myslím, že pre náš systém akurát doskritizovaný, že je málo gólový a vedeli by sme si tam určite predstaviť napríklad aj toho Wernera, ktorý je určite gólovejší, možno rýchlejší, dôraznejší, ale ten Firmino fakt je tá kocka do tej mozaiky, ktorá stmeluje ten útok. A aj teraz vlastne proti Chelsea ohnal domkol tú obranu krásnym centrom na Maného. Čiže on je pre mňa stále ešte veľmi dôležitý pre ten Liverpool, aj keď už nie je taký gólový, ako bol v druhej, tretej sezóne. A čo sa týka takého, samozrejme, každý je nahraditeľný, aj na Firminovom mieste si vieme predstaviť iných hráčov. A z toho kadru, čo máme momentálne, tak ja si nemyslím, že Žolta by ho úplne nahradil. Ja skôr si myslím, že Klopp tam momentálne si tam pripravuje tak nejak trochu mina, čo je pre niektorých ľudí prekvapujúce, ale je to tak. Aj v príprave sme videli, že Minamino už niekoľkokrát nastúpil na pozícii Firmine a dosť sa mu darilo a Klopp ho aj veľmi chválil, že od toho januára, čo prišiel do Liverpoolu, do Salzburgu, sa obrovsky posunul a ja si myslím, že Žolta bude skôr v krídelných priestoroch operovať a Minamino bude hrávať možno na mieste Firmina, keď dostane tú šancu, keď Firmino bude potrebovať oddych alebo bude zranený. Súhlasím, ja si tiež myslím, že ak by prišiel na hrod práve ten Salah, ako si Luky ty povedal, že už by to nebol ten Liverpool, ktorý je teraz, tam by sa to celé muselo trošičku zmeniť, pretože práve ten Firmino vytvára priestor a Salah by proste stal úplne na tom špici. Víš, jako? Jo, s tím souhlasím, já naprosto souhlasím s tím, co bylo teďka řečeno, určitě. Za mě taky Minamino jako je, pokud chceš typologicky stejného hráče nebo nejvíc podobného hráče Firminovi, tak určitě je to Minamino. A potom otázka, ale jestli chceš za každou cenu víc zůstat s tím stejným systémem. Mm-hmm. Ono v momentě, kdy budeš mít v útoku Salaha, nebo takhle, kdy Salah už nebude vpravo, tak ty nepotřebuješ ale vytvářet pro to, aby ti tam nabíhalo pravý křídlo. Protože Jota bude mít zase trochu jiný úkoly než Salah. Víš, takže samozřejmě, pokud bys chtěl udržet úplně stejný systém, tak jo, určitě nejideálnější, nejlogičtější varianta je jednoznačně Firmino.
ale pokud bys chtěl to třeba trochu poupravit, možná nějakým způsobem změnit, protože víme, jak to je, ty systémy, musíš to prostě postupně upravit, protože týmy se na tebe zvyknou a tak dále, což neříkám, že Liverpool musí letos, ale nemůže hrát takhle s tím dalších 5 let. Mm. Takže je to spíš taková jiná varianta s tím Salahem v útoku. Není to určitě stejný systém, ale je to trochu pozměněný systém s jinýma hráčema. No. Mm-hmm. Ještě jinak, chceš ještě k tomu něco dodat? Nebo? Asi nějak. Klidně, když něco máš, tak se pýtaj, respektive hovor. Jo, já jsem ještě chtěl dodat k té roli Firmina. Ono podle mě na tu roli Firmina může mít hodně klíčový vliv Thiago. Protože doteďka Liverpool neměl kreativního hráče uprostřed hřiště. Jo, ani Gini Wijnaldum není vyloženě jako kreativní hráč. A teoreticky Okejtovi se dá bavit, jakože je určitě nejkreativnější z toho, co měl Liverpool k dispozici uprostřed zálohy. Ale tohle by částečně, protože Firmino tam byl hodně o toho, aby právě propojoval tu zálohu s útokem a tak dále. A pokud by Thiago byl na té nejofenzivnější pozici, tak si dovedu představit, že ten influence Firmina by mohl být stále menší a menší právě kvůli Thiagovi, protože teď už možná. Je to jenom taková moje teorie, nemusí to být vůbec ani pravda a ani neříkám, že bych to okamžitě začal hrát a Firmina posadil, jenom je to jako možnost, jak pracovat s tím současným kádrem. A to je právě to, že Thiago by mohl být ten, kdo by už dostal ty přihrávky na ty ofenzivní hráče rychlejc, do lepších pozic a tak dále. A možná ta role Firmina by mohla být o něco oslabená. Což samozřejmě uvidíme, jak to bude v realitě, ale je to jenom taková myšlenka teďka, která mě napadla až teďka během toho, co se ale záleží od toho, kde bude fakt ten Firmino na tom ihrisku se pohybovat. To je asi celé. Myslíš Firmino nebo Thiago? Pardon, Thiago, kde sa bude pohybovať. Ja si nemyslím, že bude až zrovna tak vysoko, ako práve ten Firmino. Pretože Firmino hraje falošnú deviatku, ale počkej, stále je relatívne vysoko. Počkej, to som... Jo, a to som vôbec nechtiel říct. Ja som nechtiel říct, že bude sa pohybovať v pozíciách Firmina, ale že dostane míč k těm ostatní, k Salahovi a k Manému. Což nemusí dostat primárně z pozici firmy. On to může dostat z větší hloubky pole, ale on je podstatný, aby je uvolnil. Mm. Jestli si chápeš, jak ten to právě, když ten Firmino se pohybuje někde mezi liniami, on dostane tu loptu tam a potom právě vysouvá toho Salaha, když to Thiago může mít před sebou stále ještě tu, právě tu jednu liniu hráčů. Mm-hmm. Určitě, určitě. Právě proto říkám, že si tím nejsem úplně jistý, ale je to něco, co během sezóny asi budeme sledovat a uvidíme, jak to bude probíhat. Mm. No. Uvidíme. Thiago môže odobremeniť Firmina trošku, lebo Firmino sa dosť často stiahoval až medzi záložníkov, tak to môže ostať nie až tak hlboko, môže ostať vyššie a môže byť nebezpečnejšie pre tú bránu, lebo on tým, že sa stiahoval po loptu a niekedy aj rozbiehal tie útočné akcie, tak nestihol byť na tom správnom mieste pred bránkou a preto nie je tak gólový. Hej. Tým, že prišiel Thiago, tak možno to v tomto smere pomôže. No tam je otázka, že či Thiago bude hrať tak vysoko a či proste dokáže možno aj cez tú jednu líniu poslať tú prihrávku možno až za obranu. To sú také otázniky, ktoré vyriešime možno opäť zápasov. Uvidíme. Každopádne, máte ešte k Žotovi a Thiagovi niečo, alebo sa môžeme presunúť ďalej? No, cool, asi nic. Dobre. Ja už tiež OK. Nič. Tak, Braňo, opýtam sa ťa ešte teda otázku. Ty si to už aj načrtol trošičku, že očakávaš ešte jeden príchod, tak možno nám priblíž, na aký post si želáš, alebo na aký post očakávaš ešte hráča. Ja očakávam ešte príchod obrancu, konkrétne stopera, pretože aj teraz hneď v druhom kole sme vlastne museli riešiť situáciu, že z našich troch seniorských stoperov, čiže Van Dijk, Gomez, Matip boli dvaja zranení, čiže musel sa sťahovať na post stopera Fabinho, čo si myslím, že pre, aj keď zahral fantasticky, tak je to pre Liverpool trochu oslabenie, keďže jeho primárna pozícia je na tej šestke. Čiže ja očakávam prestup nejakého skúseného, možno staršieho stopera, ako pred rokmi prišiel ku nám či Sotiros Kyrgiakos, alebo pred troma, alebo už tými rokmi Klavan z Augsburgu za nejaké smiešné peniaze, ale nakoniec sa ukázal ako výborný backup, keď ho bolo potrebné. Čiže ja očakávam nejaký takýto prestup nejakého skúseného, možno trošku staršieho stopera za menej peniazy.
Na iné posty už nečakám, že by sme sa posilnili, aj myslím, že útok je žltom vyriešený, čiže prihal by som si to stopera, uvidíme, či to tak bude. Väčšinou to Klopp vždy nejak ku koncu prestupoval a urobil, že dotiahol nejakého takého skúseného hráča. Sú tam aj nejaké mená, ktoré sa spomínajú, alebo momentálne je tak trochu ticho? Vôbec nič sa zatiaľ nespomína, čo sa týka príchodov ku nám už. Skôr riešime momentálne predaje hráčov, pretože máme veľa zbytočných hráčov ešte v Liverpoole, ktorí určite šancu dostávať nebudú. Čiže ja si myslím, že je to spojené aj s tým, že je to také spojené nádoby, že musíme najprv teraz do 3-4-5 hráčov speňažiť a potom vieme dotiahnuť niekoho ku koncu prestupového okna. Luky, ja rozmýšľam nad nejakým starším stopérom, ale nejaké meno mi akože vôbec nenapadá. Teba niekto napadol, kto by mohol tak prísť do toho Liverpoolu? A otázka, či by si tam chcel fakt stopéra, nejaký backup, alebo by si šiel vyslovene po dvojke? To som sa chtiel práve teďka zeptat Brania akorát. My sme na jednej vlne, takže to je v pohode. Ja by som išiel... Chelsea dotiahlo Thiaga Silvu. U neho tiež nie som si istý, že či bude ten ich stoper do základu, alebo skôr bude nejaká trojka, štvorka. Ja by som si nepredstavil takéto hviezdného hráča ku nám, ale hovorím niečo také, ako prišiel Klavan pred časom, alebo nejaký takýto typ hráča, že nie nejaký hviezdný hráč, ale určite tu bude stoper na post trojky alebo štvorky. Čiže a to je... veríš Gomezovi? A to je... Určite áno. Pogluky? Nebo takhle, to je to, co očekáváš od Liverpoolu, nebo je to tvoje přání, že by si to takhle přál? Protože já se snažím dostat právě k tomu, jestli je podle tebe Gomez, lomeno Matip, jsou dostatečně spolehliví, aby byli oni, ty hlavní partneři vedle Van Dijka, a nebo by si představoval spíš někoho, kdo bude právě ten číslo 2 vedle Van Dijka, s tím, že Gomez a Matip budou volby 3/4 i vzhledem k jejich zraněním. Ja skôr očakávam takto. Ja verím stále Gomezovi aj Matipovi, že to sú to výborní stopery, veď odtiahli vlastne aj minulú sezónu, ktorá bola majstrovská. Akurát, že sú často zranení. Čiže tá kvalita tam je u nich, len proste potrebujeme štvrtého stopera kvalitného, ktorý v prípade toho, že oni budú zranení, že zaskočí. Ozývajú sa hlasy aj, myslím, že Jamie Carragher hovoril, že Liverpool vlastne stopera nepotrebuje, lebo má tam ďalšie alternatívy v prípade potreby, čo je Fabinho a prípadne Henderson sa vedia stiahnuť na stoperov, ale myslím, že z dlhodobého hľadiska nie je to udržateľné, aby nastúpal napríklad Fabinho 5, 6, 7 zápasov po sebe na stoperovi. Hej. Určite potrebujeme, podľa mňa, štvorku stopera. Určite súhlasím. To isté si myslím, že si myslí Liverpool, lebo tým, že my sme mali vždy štyroch kvalitných stoperov. Tým, že nám teraz odišiel Dejan Lovren do toho Petrohradu, tak určite sa nebudú spoliehať v klube na Sepa van der Berga, ktorý má 19 rokov, ale pritiahnu podobný typ, ako bol Lovren, aj zhruba za rátam 10 miliónov libier a na 2-3 roky hráč, ktorý nám pomôže na tomto poste stoperskom. A pri ňom sa môžu vlastne vychovať ďalší mladí stopery. Ja napríklad... A to je teda... Ešte do toho skočím. Ja napríklad som človek, ktorý samozrejme Gomezovi by to veľmi prial, ale ako som vravil už aj včera na podcaste o Arsenale, proste tí hráči, ktorí sa často fakt akože zrania sa, podľa mňa už príde nejaký ten čas, kedy proste už si povieš, že už proste nemôžeš im veriť, že oni sa opäť nezrania, keď fakt vidí, že to sú sklenení chlapci. Viď Holding a Chambers, alebo kedysi Jones, keď bol obrovský talent. Ale súhlasím s tým, že podľa mňa príde skôr taký ten lacnejší stoper skrz financie. Ale osobne by som bol asi fakt už za nákup tej dvojky, pretože veriť Gomezovi, že konečne už nebude zranený, ak je zranený prakticky možno už tretiu alebo koľkú sezónu, rovnako Matip, je už trošku asi cez. Čiže ja by som bol skôr za nákup tej dvojky, a už tomu Gomezovi s Matipom veril asi trošku menej, ale myslím si, že rozhodnú tie financie a tá stabilita klubu a že ten Liverpool nepôjde možno po tak hviezdnom hráčovi. Yeah. Luky? Jo. Mne na to, akože klidne Braňo, jestli k tomu nieco chceš, k tomu, co říkal teďka Vilko.
No ja len, že určite všetci v Liverpoole by sme si prijali, keby prišiel nejaký top stoper, ktorý by vyriešil túto situáciu, ale ja si myslím, že ešte rok tú šancu dostanú, aj Gomez, aj Matip, a kúpime, keď vôbec, tak kúpime štvorku a možno, že ani to nie, a budeme čakať možno do januára a kúpime, že v januári v tom ďalšom testovom okne niekoho, ja si tiež myslím, že skôr príde taký lacnejší stoper, že Liverpool už do nákupu nejakých tých 20, 30 alebo 30 miliónových, 40 miliónových hráčov nepôjde. Ja osobne som človek, ktorý by už, ak by sa dalo do toho šiel, ale myslím si, že tie financie to ďalej nepustia, že ako si povedal, možno príde niekto na hosťovačku, možno niekto príde za smiešné prachy, len aby tam niekto bol. Čiže asi tak. Jo. Luky? Mne akoby napadlo jedno meno, ktorý je možný, že som zmiňoval v souvislosti s Liverpoolem, nejsem si istý. Ale 100% nepřijde, protože už je hráčem Chelsea. A je to Sar, že jo, který vlastně byl zadarmo a podepsal teda v Chelsea. A já si nejsem jistý, jestli jsem ho už zmiňoval, ale mám takový pocit, že jo, že já třeba jsem očekával, že tohle je přesně ten typ hráče, který by do Liverpoolu skvěle padl. Protože je to mladý hráč s velkým potenciálem. Za mě, jaký jsem na ní četl reference, neviděl jsem ho hrát, takže nemůžu úplně 100% říct, ale jaký jsem na ní četl reference, tak to bylo hodně, hodně dobrý a byl by v neposlední řadě zadarmo. A vzhledem k tomu, že Matip Gomez jsou často zraněný, tak by si i často zahrál a pak by bylo jenom na něm, jestli by ukázal, že je lepší než Gomez nebo je lepší než Matip, to už by záleželo jenom na něm, ale ty šance by určitě dostal. Takže to byla třeba varianta, která mě osobně by se líbila z pohledu Liverpoolu asi jako úplně nejvíc, ale už bohužel jako mi nepřijde. A Braňo, co třeba by si ty řekl na takovýhle typ hráče? Myslíš, Malanga Sara, no jasně, jasně, jasně. Priznám sa, že nemám ho naštudované, francúzsku ligu moc neštudujem, ale akože to, bol by to prestup, taký liverpoolský typický, jedná sa o mladého hráča, bol by zadarmo v podstate, čiže áno, akože pre mňa by to bol výborný nákup do Liverpoolu. Teraz sa dosť, keď si spomínam, dosť sa hovorilo aj, že máme zacielené na stopera z Bundesligy, ale teraz si fakt nevybavím to meno, tuším zo Schalke, taký turecký stoper, mladý, 21 ročný, ale nespomínam si to meno. A to je niečo podobné ako Sar. Čiže je možné, že ešte aj to nás prekvapí, že ten hráč by prišiel, ale fakt si teraz nespomínam to meno, že ako sa volal. Kaza, ale ty vole, na jazyku to mám úplne, lebo on sa spomínal, že má ísť do Bayernu minulého roku, tak som si ho čekoval, ale nejaký K, niečo tam je na K určite, ale ja už to čekujem. Kabak. Presne, Kabak. Ozan presne. Kabak. Vedel som, že tam je nejaký K, ale nechcel som trepnúť a nejako skomoliť jeho meno. Inak, keď sme pri tom Schalke, tak nejako si Luky rozprával práve o tom Sarovi, tak mi práve napadol Todibo, ktorý určite Barcelonu opustí a hovorí sa, že by mohol ísť niekde iba hosťovať. Tak to bola taká varianta, otázka, ako na tom kvalitatívne. Vieme, že Schalke minulý roku horelo, hlavne po korone. A ani vlastne neviem, ako hral, ale bolo to meno, ktoré mi okamžite napadlo skrz toho, že včera chlapci písali, že vraj mají zhosťovať do Wolves. Hele, Todibo z kvalitní obcí, áno, bez obce v žiadnym prípade. Tak myslím si, že tam sa obci... S obcí okolo 20 miliónov. Myslím si, že tam sa obcia, čo sa týka... Liverpoolu asi riešiť ani, či čo sa bude riešiť Barcelony, akože bude tam určite, už som sa zamotal. Barcelona si ho nenechá. Jo. V momente, kde bude obce, tak... Liverpool prekvapí a vyťahne zase nejaké meno z rukavu, o ktoré sme vôbec nečakali. Je to určite viac než možné. Práve Klopp to, že trénoval v nemeckej lige, má tam kontakty, tak možno príde fakt nejaký stoper, možno aj kvalitný, ale za rozumné prachy z nejakého dobrého nemeckého celku a bude vystaráno. Pamätám si, keď sme robili podcast s chlapcami z Bundesligy, tak oni veľmi chválili napríklad Gintera, ktorý vieme, že v Dortmunde nejako nehrával, ale možno to práve takéto meno, ktoré vyťahne Klopp, že Ginter má už trošku tú reputáciu, možno trošku pokrivenú, ale fakt má minulú sezónu výbornú, možno príde Liverpool, dajú 20 a príde Ginter. To sú
Kámo, Ginter by 40 minimálně, ten určitě ne, ale souhlasím, jakoby styl takového přestupu, jo, ale Ginter už je právě vyhypený po minulý sezóně, ten by stál třeba 40+, jo, ale... nebo ne 40+, ale stál by třeba 35, 40, 45. Chápeš ten point, který jsem chcel povedať, jo, že jo, prostě... ten point souhlasím, určitě, určitě. Právě ten Ginter mi napadol jako také možno skvělé meno, ale ako vraví, že schválne pozrime, koľko má hodnotu na tom transfermarkte a možno bude dosť dôležité pozerať aj dokedy má zmluvu, lebo on je v tom Gladbach už celkom asi aj dlho, sice neviem, či predĺžoval kontrakt. Má kontrakt do 2022, čiže už iba 2 roky a hodnotu 32 miliónov, no tak on išiel brutálne nahor v minulej sezóne. Jo. Ale chápeš ten point, proste vyťahnuť hráča, ktorý možno sa o tom nejako nerozpráva v anglických médiách, alebo nejako není médiami hypený, Klopp kontakty v nemeckej lige a zrazu boom, je to tam. Určite, a navíc hráči z Nemecka sú levní, takže dávalo by to smysl. Určite áno. Čiže zhodneme sa, že stoper a asi by bolo aj v Liverpoole vystarané minimálne na tento rok. Určite. A hovorím, že aj keby neprišiel teraz v tomto chaotickom prestupovom okne nikto, tak ešte je šanca v januári priviesť niekoho, keď bol veľký problém. Určite áno. Luky, teba napadla ešte počas streamu, keď sme sledovali práve Liverpool Chelsea, varianta, že prišiel Thiago, neodíde Wijnaldum a Fabinho bude ako prioritne šestka, ale že tam bude práve ten variant, že bude to aj prvá šestka, respektíve štvrtý stoper, s tým, že na šestku, ako si už vravel ty tam chceš Thiaga, niekto Hendersona, je to už jedno, ale že vlastne Fabinho prevezme aj post toho stopera číslo 4. Jo, úplne som na tú možnosť zapomnel, díky za přepomenutí. Ale možnost to určitě je, ale za mě není ideální. Za mě Gini má prostě, pokud nepodepíše smlouvu, samozřejmě v momentě, kdyby Wijnaldum podepsal smlouvu, tak OK, tak by mi to i dávalo smysl, ale v momentě, kdy Wijnaldum tu smlouvu nepodepíše, tak bude pro Liverpool jednak lepší, aby ho zpeněžili, a druhá věc, radši Fabinho na šestce než na stoperu, a radši na stoperu klasický stoper než Fabinho, takže za mě by po všech stránkách dávalo smysl spíš přivést klasického stopera. Ale pokud se jim to nepovede, tak samozřejmě je tohle i určitě jedna z možností. No. Pokud by Wijnaldum zůstal, tak by byl větší prostor pro Fabinha na stoperovi. Jako, pořád jenom jako backup, ale... Samozřejmě otázka jsou financie, ale jak by Wijnaldum podpísal, tak relativně by mohl jakože Liverpool minimálně toto leto ušetřit právě, že by brali toho Fabinha jako stopera číslo 4. Na další rok možno by už vyletěl Van de Beek, který by měl 19 rokov, možno by nabral nějakou zápasovou prax. No a nebol by ani problém v zálohe, lebo Wijnaldum by ostal. Čiže možno také šetriacie riešenie, možno je áno. Každopádne spomenul som financie. Akože Braňo povedal, riešia sa odchody. Braňo, koľko hráčov podľa teba teraz opustí Liverpool? Pretože je tu fakt veľa mien, ktoré tu možno už ani nemajú čo robiť. Začnem teda Kariusom, ako si pozerám ten tým. Otázka, Van den Berg, hosťovať alebo možno ho vyťahnuť, skúsiť v nejakých pohároch, aby dostal šancu a možno prekvapí a dostane aj šancu v Premier League. Ďalej, keď tak prechádzam ten tým, tak je tam práve ten Wijnaldum, o ktorom sa hovorí. Je tu Grujic, je tu... Koho tu ešte máme? Je tu Harry Wilson. Otázka, odíde Shaqiri, odíde Origi, je tu Brewster. Fakt veľa mien, ktoré si možno ani veľa nezahrajú, že ako sa pozeraš na tie odchody ty prípadné, respektíve koho by si predal možno? No zatiaľ nás vlastne opustil Adama Lallana, on išiel free do Brightonu a z takých známejších hráčov Dejan Lovren do Petrohradu za nejakých 12 miliónov euro, Edžaria do Readingu za 3,5 a Nat Klein je bez klubu. Momentálne sa najviac hovorí asi o prestupe Harryho Wilsona, o neho majú záujem viaceré Premier League kluby. Najviac sa teraz hovorí o záujme Burnley, prestupová suma by tam mala byť okolo 20 miliónov libier, ale spomína sa aj Newcastle či Southampton. Čiže to je také asi najhorúcejšia téma na prestup v Liverpoole, ten Wilson. Takisto sa hovorí dosť veľa o Brewsterovi.
ďalší mladý útočník, ktorého chce Liverpool predať s tým, že by mal nejakú výkupnú klauzulu, akože spätnú výkupnú klauzulu. Tam sa tiež hovorí, tuším, o Brightne ale o viacej Premier League-ových mužstiev. A z tých známejších starších hráčov samozrejme mal by odísť Karius. Evidentne tam nikto o neho nemá záujem, tak uvidíme, ako to dopadne. Shaqiri to isté, hovorí sa o záujme z talianskej ligy. Ďalší na ostreli Grujič, tam on hostoval minulý rok v tuším Herte. Podával aj dobré výkony, aj slabšie a podľa posledných šumov má veľký záujem o neho Borussia Mönchengladbach, čiže mal by sa vrátiť späť do Bundesligy. A dosť otázny sú podľa mňa nielen Gini Wijnaldum, ten o tom sa hovorí, že Barcelona, tak uvidíme. A takisto aj tým, že prišiel Diogo Jota, je dosť neistá pozícia Origiho, ktorý síce vie zažiariť vo veľkých zápasoch, či už o finále Ligy majstrov alebo pri vyradení Barcelony, ale počas sezóny, keď dostal šancu, tak proste nebol nejaký produktívny a neefektívny. Čiže tam tiež si myslím, že nastal čas, aby zmenil dres a dokázal niečo v inom týme. Čiže asi tieto mená by som spomenul, čo sa týka prestupov by mali predal by si obidvoch, aj Shaqiriho a Origiho, a možno vyťahol práve, dajme tomu, Eliota na ich pozíciu, alebo by si pustil iba jedného z nich dvoch, pretože rátame, máme Minamina, máme Jotu, Maného, Salaha, Firmina, to je vlastne 5 hráčov na 3 pozície. Nebude to akože príliš veľký rez kádrom, ak by odišiel aj ten Brewster, aj Shaqiri, aj Origi? Alebo sa ráta práve s tým, dajme tomu, s tým Eliotom? Ono to asi bude kombinácia toho, že čo sa nám podarí predať. Keď sa nám podarí predať Wilsona a Brewstera, to sú mladí útočníci, tak asi nebude veľký tlak, aby sa predával Origi, pretože nejakú tú minútu až predsa len dostane. A ako si hovorili, tam obrovská nádej, obrovský talent Harvey Elliott, od ktorého by som už chcel vidieť túto sezónu, aby dostal viac šancí, aby aj viac ukázal. Čiže ja si myslím, že sú to, ako som hovoril, také spojené nádoby, že veľa záleží od toho, koho predáme. Tak tým pádom, keď predáme Brewstera Wilsona, tak asi Origi ostane, aby bola dostatočná šírka kádru, keď sa niekto zranil. Ale ja si myslím, že mal by aj ten Origi už odísť. A tým, že prišiel Jota, máme tam Eliota. A v útoku vie zahrať aj Minamino, prípadne aj Curtis Jones. Ešte nezabudajme, dneska sme tu nespomenuli ešte vôbec Oxlade Chamberlaina, čo je tiež ofenzívny záložník alebo krídelník, čiže my tam tú šírku kadra dostatočnú útoku máme, čiže ja si myslím, že tie mená, čo som spomenul, čiže Karius, Shaqiri, Grujič, Brewster, Wilson, Origi, tí by mali asi odísť, keď sa nám to podarí. Luky, šiel by si aj ty do predaja aj Brewstera, aj Origiho, aj Shaqiriho, aj toho Wilsona, alebo by si si minimálne jedného z nich nechal ešte a mal ho ako nejaký cover, predsa len ten kalendár bude riadne nahustený do toho FL Cup, do toho FA Cup, do toho Liga majstrov. Fakt to bude brutálne nahustené. Všetkých štyroch, alebo iba troch? Možno nechať si Origiho, ktorý je... Z tých štyroch, čo si spomenul, tak určite by som predal týchto mladých hráčov, ako je Wilson, Brewster. A má tam vlastne tú spätnú odkupnú klauzulu, že keď sa im začne dariť, tak proste za nejakú... Predám ich, čo je teraz za 35 miliónov, alebo za 25 miliónov libier. S klauzulou, že keď sa im bude dariť a Liverpool o nich prejaví záujem, tak ich môžeme kúpiť naspäť za 40, hej. To dáva zmysel. Takže ich by som predal. Shaqiriho to isté, veď my sme Shaqiriho v podstate minulý rok na ihrisku ani nevideli. Vôbec nevieme, čo je s ním. Doteraz nenastúpil ani v jednom prípravnom, ani súťažnom zápase, čiže Shaqiri by mal takisto odísť. Tam šípim nejaký problém, nie je výkonnostný, ale skôr nejaký iný. A keby sa nám podarilo predať všetkých týchto hráčov, tak ja by som si toho Origiho nechal, lebo je to hráč, ktorý vie dať góla, vie rozhodnúť aj veľké zápasy. Otázka je, že či on sám bude spokojný s tým, že nastupuje tak málo. Lebo keď si tak zoberieme, pred rokom a pol rozhodol v finále Ligy majstrov a potom v lige nastúpil, neviem, či 5-krát alebo 6-krát, z toho možno iba raz alebo 2-krát také dostave. Čiže je to dosť aj na neho, že či bude ochotný ďalšiu sezónu tráviť. Tak určite by bol až za Jotom, určite až za Minaminom a potom by bol až Origi ako tretia možnosť vlastne z lavičky vyslovene do ofenzívy. Nerátajme, že tam ešte môže ísť nejaký záložník do hry. Čiže fakt možno
v nejakom poradí tých hráčov na lavičke možno až možnosť číslo 5 z lavičky. Luky, ako by si to riešil možno ty, tú ofenzívu a šírku kádra vzhľadom na tie... Na ten počet zápasov, ktorý Liverpool čaká, určite bude veľmi, veľmi veľký. A mně se nejvíc těch hráčů, který ty byl jmenovaný, tak mně se nejvíc líbí Wilson, všiml jsem si ho v Bournemouthu a je to hodně šikovný hráč, já jsem sám zvědavý, kam půjde. Nejsem si úplně jistý, jestli Burnley by pro něj varianta. Spíš bych si, Wilson bych si extrémně dovedl představit v Brightonu, ten by tam brutálně sedl v Brightonu. S tím herním stylem, který hrajou, tak já si myslím, že Wilson by tam o to víc ještě vynikl. Ale souhlasím s tím, že bych ho taky prodal, protože takhle na lavičku je jeho škoda. Bude určitě dobře zpeněžený, nedivil bych se, kdyby šel za těch 20 mega, on fakt má jako kvalitu, navíc je to Anglán, takže tomu přidá na cenovce a furt je ještě mladý. Takže Wilson za mě hodně dobrý. Brewster to stejný, jakože bych ho taky prodal. Ten zatím potenciál jako neměl moc kde ukázat, já jsem ho moc krát hrát neviděl, takže ani extra úplně tolik hodnotit nemůžu. A co se týče těch dalších hráčů, tak Shaqiri je jasný. A já upřímně bych, i kdyby tyhle odešly, tak já bych byl i tak pro prodej Origiho, protože Liverpool má tam mladíky, zmiňovali jste Elliota, a nevím, jestli byl zmíněný Curtis Jones a otázka, jestli vůbec dokáže, může hrát z křídla Curtis? Curtis hrává takého, ano, z křídla, ale skoro záložníka, ale nastoupil už párkrát na křídle. Jo, no takže já osobně bych byl proto tlačit tam ty mladíky, protože Jota odehraje velkou část, Minamino může taky hrát z kraje, on nemusí hrát jenom tu falešnou devítku, plus, jak už tady byl zmíněný, je tam Oxley Chamberlain, který tam může nastoupit, takže těch možností je tam spoustu a já bych se tam pokusil protlačit ty mladíky, prostě zkusit někoho z akademie na jakou jinou pozici, než na tu vlastně poslední na pozici na lavičce, dostat někoho z akademie. Já jsem vždycky zastáncem toho, aby se tam tlačili hráči z akademie, aby se to minimálně zkusilo a v téhle pozici, ano, Liverpool bude mít hodně zápasů, ale jak už jsem říkal, těch variant, jak to udělat, je tady víc a vlastně, jak jsem to vyjmenoval, i ten Ox tam může hrát, takže já osobně bych byl pro prodej všech čtyř. A právě kvůli tomu, aby dostali příležitost hráči z akademie. A hlavně Jota vezme pozici za spoustu těch hráčů. Jota bude hrát podle mě extrémně hodně zápasů odehraje. Určitě ano. Tak Jota vezme minutáž jednak aj tým borcom, kteří jsou vlastně v základnej zostave, protože už to nebude tým štýlom OK, že já nevím, Firmino má úplně brutální zápas, ale prostě jediná tvoje varianta je tam Shaqiri s Origim, ale keď tam budeš mať Jotu, tak se to střídání nebudeš báť urobiť skôr. Jo, čiže Jota určite vezme aj minutáž práve týmto tromborcom, určite pohltí celú minutáž Shaqiriho a Origiho, tam není o čom. A ako si už aj povedal, ako povedal aj Bráňo, proste je tam Harvey Elliot, obrovský talent, Angličan, tam aj bude možno tlak práve, možno aj nejakých médií a tak vytiahnuť ho hore, čiže ak by dostal aspoň 900 minút, možno práve to je toľko, koľko odohral Origi v minulej sezóne, neviem koľko toho bolo, ale ak by odohral aspoň 900 minút v tej Premier League, možno v pohároch a tak, tak by to bolo už super, zvlášť v jeho veku. Určite. Veľkým zázem toho tahání těch mladíků nahoru, protože to je podle mě jedna z těch nejhezčích věcí na fotbale, prostě, že ty mladý kluky vytáhneš nahoru, není to jenom o těch velkých přestupech, já jsem fakt obrovským fanouškem tohle, já jsem zastáncem toho, aby ty hráči z akademie ty mají brutální jako i lavičku, jo, ale zbytek kádru v Premier League možná ani nemají takovýho náhradníka, jako je právě Jota. Jo, takže ten tam zahraje velkou úlohu a proto já bych byl právě proto, aby tu poslední možnost dostali kluci z akademie. Mm-hmm. A jinak Vilko skočil mi tam teďka Skype na tom. Jo, vím, mal si trošku ten internetový problém, trošku si aj sekal, okay, tak okay. Už to riešim. Čiže tak, inak, ako si už aj povedal, úplne súhlasím, proste mladíci
mali by nastupovať, Shaqiri, Origi predať, otázka, kúpi ich niekto, nekúpi ich niekto, tam je to ťažko povedať. To je samozřejmě druhá věc, no. Může se stát, že je nikdo nekoupí, že jo? A v ten moment samozřejmě zůstanou, to je jasný, no. Takže to je pak právě otázka, jak to ve finále, jestli se jim podaří prodat. Pokud se jim nepodaří ty hráče prodat, tak Elliot by teoreticky mohl jít hostovat, že jo. A těch variant je tam víc, ale myslím si, že minimálně Elliot by měl hrát. Otázka, jestli to bude přímo v Liverpoolu, ale i kdyby to při nejhorším nebylo v Liverpoolu a nepodařilo se ty hráče prodat, tak aby to bylo v aspoň někde, to znamená na nějakém hostováním. A zase si vybrat klub, který hraje ale tím co nejvíc podobným stylem, jakým hraje Liverpool. A aby sbíral ty minuty, sbíral zkušenosti. No. Jo. Mě to trochu hapruje Bráňo s tím obrazem, tak to řeším. Čiže klidně pokračujte. Jo. Nebo Braňo, jaká je pro tebe nebo momentální situace jakoby v akademii Liverpoolu? Vidíš tam nějakého hráče, protože Nico Williams vlastně vyletěl tak nějak jako z ničeho, tak vidíš tam ještě nějakého hráče, kromě toho Elliota, který by třeba v blízké budoucnosti mohl vyletět nahoru a dostat se do prvního týmu, nebo minimálně zaklepat na dveře prvního týmu? Momentálně tam takých hráčů nevidím. V poslední době išlo dosť hráčov z tej juniorky hore, aj keď sa neuchytili úplne v Ačku, ale bol tam, hovorím, ten, jak sme spomínali, Harryho Wilsona, Brewster, je tam ešte, stále na neho zabudám, je to Woodburn je tam, ktorý už bol asi na 5 hosťovaniach, nikdy sa nepresadil, čiže tiež očakávam, že on už za Liverpool hrať nebude. A Nico Williams teraz vyšiel, Curtis Jones, a asi poslední z tej dobrej generácie je Harvey Elliott. Momentálne tam nevidím nejakú takú, ktorá by sa mohla presadiť v Ačku. No a co se vôbec stalo s tým Woodburnem? Protože ja si pamatuju, že on dával snad nejakého góla niekde v poháru, až mu bylo snad 16 nebo 17. Najmladší strelec Premier Leagueový s gólom Liverpoolsky. Aha. A čakalo sa, že to bude veľká hviezda ofenzívna, ale potom Liverpool dal nejaké hošťovanie, tam sa vôbec nepresadil, mal nejaké zranenia. A posledné jeho roky sa len potolka po nejakých treťoligových kluboch a nikde sa nejak veľmi nepresadí. Čiže ja si myslím skôr, že tá jeho kariéra má taký zostupný trend a za Liverpool si myslím, že už hrať nebude vôbec. No a myslíš, že to byla chyba jakoby Liverpoolu tohle? Že protože jestli ho dávali jako víš do druhé, třetí ligy, tak jestli nebylo pro jeho rozvoj lepší, aby zůstal v tom klubu a postupně dostával šance jako v prvním týmu? Nebo a teďka jednak, nebo půlka té otázky je částečně na Woodburna, ale i celkově, jestli jsi jako fanouškem toho posílat ty hráče třeba do nižších soutěží, anebo je radši chceš si nechat v klubu a postupně začít hrát a potom případně, když už jsou tak kvalitní, tak je poslat na hostování, ale v rámci Premier League. Ono je asi ideálna kombinácia je, aby išli tí hráči na hostovanie, ale aby mali zaručenú minútaž, čiže aby nastupovali, aby keď už do toho klubu idú, aby fakt dostávali tú šancu. Lebo pri momentálnej síle Liverpoolu tam je veľmi malá šanca, že budú dostávať minútaž v lige. V poslednej dobe Liverpool dosť rýchlo vypadáva z domácich pohárov, čiže ani tam sa neotvára pre týchto mladíkov nejaká veľká zápasová prax. Čiže ja som asi zastancom toho, že radšej nech idú do nejakého dobrého klubu ako Harry Wilson, ten hral v Bournemouthe, Premier League. Dával tam krásne góly. Počkej, sorry, že do toho skáču, ale to je právě Premier League. Jakože do té Premier League tam s tím jako souhlasím, ale jestli seš i zastáncem toho, aby ty hráči třeba chodili hostovat do nižších soutěžích, druhá nebo v těch extrémnějších případech třeba i třetí liga? Já bych som to bral, že od druhé ligy vyššie. Například Harry Wilson byl první rok v Derby, tuším, hostovat, to je Champions, čiže druhá liga. A tam se tak vypracoval, že keď nemal miesto potom v prípravnom kempe Liverpoolu v lete, tak ho kúpil Premier League, alebo teda išiel na hostovanie do Premier League klubu. Čiže to je plná cesta. Aby išiel do druhej ligy, keď máš 17-18 rokov a
ďalší rok už potom do Premier League a buď sa vráti do Liverpoolu a uchytí sa váčku, alebo potom nech ho Liverpool predá za pekné peniaze, je to taký developing hráča, čiže jo. Aj buď získame dobrého hráča do váčka, alebo ho za pekné slušné peniaze kúpime. Hej. Vieš, ten Woodburn, on začal tuším v Swansea v druhej lige, ale potom sa len prepadával. Nehral ani tej Swansea a prepadával sa nižšie a nižšie a nižšie, čiže nejaké zranenia do toho prišli. Takže si myslím, že tá jeho kariéra má taký už klesajúci trend. No ale keď to zhrnem, tak som za to, aby tí hráči išli hosťovať do druhej ligy a potom sa vrátili a uplatnili sa v Liverpool alebo boli predaní. Jo, OK. Veľko? Ja mám témy práve vyčerpané, len som čakal, že čo sa ešte opýtaš, lebo ja som celý fakt iba o tých prestupoch, odchodoch a to sa myslím prešli na hodinku a máme dokonca viacej, hodinku 15 skoro, čiže ak ešte niečo máte, tak ľudne, ale ja mám témy akože vyčerpané, ja som celý hlavne o tých príchodoch a odchodoch v Liverpoole, financiách a o tom stoperovi, to som chcel zarýpať, či by sme do toho išli alebo nešli, pretože to sa rieši dosť práve ten stoper. Čiže ak ťa ešte niečo napadá, kľudne, ale ja už mám témy vyčerpané. Jo. Ja som taký full, takže jestli Braňu nieco nemá, tak sme hotoví. Ja som tiež myslím, že sme vyčerpali túto tému úplne dopodrobne. Jo, určite áno, takže Luky, máš slovo. Super, takže ďakujem Braňo, že si dorazil za náma na podcast. No a my se s váma vidíme zase při nějakým dalším streamu, respektive. No o víkendu budeme se streamovat zápasy a tenhle týden asi ještě přijde i nějaký rozhovor, takže tak, nebo možná až příští týden bude, uvidíme. Každopádně pro dnešek je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím Čauko. Ahoj.